Asi najhorší taký, ako na hokejbal sa to moc nepodobalo, bolo to viacej boja, ale tak 3 body máme, takže je to v pohode. Som sa rozprával s trénerom hostí, on povedal, že bol to celku vyrovnaný zápas, čo sa týka férový zápas, že to na konci pokazili rozhodcovia. Skutočne sa s týmto? Neviem, či to pokazili rozhodcovia, no bol tam jeden likvidačný faul z ich strany, tak neviem, či to pokazili rozhodcovia, tak išiel mu nohou na koleno, mohol sa zraniť a mohol mať po sezóne. Chvála Bohu, že to dopadlo tak, že sa nezranil, ale rozhodcovia to určite nejak veľmi nepokazili, si myslím. Z tvojej strany táto sezóna ako ju hodnotíš? Nie si nejak tak výrazne, ako by možno sa očakávalo od teba? No, nie som výrazne, ale tak hodnotím to dobre, tak čo máme, hlavne hráme ako kolektív, takže nie je to len o mne, že budem ja stále bodovať, už nech to ťahajú aj iní. Pred 2 zápasmi si sa tu ani neukázal, tuším. Čo bol príčina? Mal som rodinné problémy, takže musel som to nejak vyriešiť a chalani zabojovali, vyhrali sme, takže ide to aj bezo mňa, je to dobre. Čiže nejaké špekulácie o tom, že by si išiel preč, sa dajú vylúčiť? Nie, to určite nie. Čiže do konca sezóny si určite v Nitre? Do konca sezóny určite som v Nitre.